Čaute bežci, vítajte pri dnešnom videu. Dneska tu máme naozaj snú čerešničku na torte od švajčiarskej značky On Running. Priatelia, toto je to najlepšie, čo má táto značka v ponuke, čo sa týka bežeckej obuvy. Na začiatok pár technických údajov a potom vám to ukážem. 335 gramov, 7 mm drop. Cloud Days. Už sme ho mali v ponuke v predošlú sezónu v červenej farbe. Teraz k nám prišiel v tejto krásnej, ja neviem, modrozelenej farbe. No a je to, ako som spomínal, naozaj to najlepšie, čo má táto značka v ponuke. Zvršok je naozaj precízne vypracovaný, vidíte, že je to naozaj kvalitná topánočka, 3D prvky okolo pety fantasticky fixujú chodidlo, táto petová časť zaistuje maximálnu stabilitu. Je toto pánočka vhodná na objemové behy, možno pre trošku ťažších bežcov, ktorí hľadajú naozaj maximum komfortu. Ja ich mám a sú naozaj fantastické, veľmi pohodlné, ten zvršok sedí naozaj vynikajúco, je taký dvojvrstvový. No a čo sa týka podrážky, ako som spomínal, drop 7 mm zajistí, že sa v nich bude dobre behať aj ľuďom, ktorí našlapujú viac menej cez petu. No a čo sa týka tej podrážky, máte tu speedboard, no, to je vlastne technológia, ktorá zabezpečí taký efektívnejší a energickejší prenos energie pri odraze. No a potom sú tu vlastne dva typy obláčikov. Na tej petovej časti sú také penové, aby mali dobré tlmenie. No a tu vpredu sú také trošku tenšie gumené, aby teda zaistili opäť perfektný, perfektný odraz. No je to naozaj taká topka a môžem ju odporúčiť naozaj všetkým bežcom, ktorí hľadajú topanku na dlhé behy, polmaratón, maratón a čo viac k tomu dodať. Treba si to naozaj vyskúšať, u mňa to bola láska na prvé obutie. Čaute.